Vítam vás na Mycelinárium, vítajte priatelia pri ďalšej epizóde pestovaní húb. V dnešnej epizóde, ako som to už minulo povedal, si povieme, ako si vyrobiť pestovateľský box. Najprv si povieme, čo to pestovateľský box je. Je to v podstate takáto krabica, plastový box, v ktorom si urobíme v podstate takú mikroplodiacu miestnosť. Ale je to pre všetkých, ktorí nemajú doma dostatok miesta na výrobu plodiacej miestnosti, ktorí majú pivnicu a podobne, ak chcú si vypestovať nejaké huby. Toto je úplne ideálne, ale samozrejme môže to použiť každý. Môžete to použiť napríklad, keď chcete vypestovať len jeden druh huby, chcete to iba vyskúšať a podobne, tak toto je pre vás. Nemusíte si zriaďovať žiadnu plodiacu miestnosť, nič také, stačí vám takýto box. Tento box má rozmery 59x39x43 cm, je to 80 litrový box. Čiže takýto, radšej čím väčší, aby sa nám tam zmestil v podstate vrece so substrátom a bolo tam aj miesto na tvorbu plodníc. Čiže takýto plastový box je základ. Potom budeme potrebovať vykružovací vrták, čiže vrtačku s nejakým vykružovacím vrtákom. Ja mám 83 mm a je to kvôli tomu, že budeme potrebovať aj ventilátor, ktorý nám v podstate bude zabezpečovať výmenu vzduchu. A tento ventilátor, je to 12V ventilátor z počítača, starý ventilátor, ktorý nepoužívam, čiže mal som nejaký zvyšný doma. Toto je ventilátor z počítača, vnútorný rozmer je 85 mm, čiže 83 mm vykružovací vrták je úplne ideálny. Čiže takýto ventilátor, vykružovací vrták, potom taviacu pištoľ. Taviaca pištoľ je úplne ideálna, zistil som, že na tento plast v podstate nejaké lepidlá, tmely a podobne zle chytajú, ale taviaca pištoľ úplne ideálne, úplne krásne nám to tam drží. Čiže taviacu pištoľ, časovacie hodiny, teda časovacia zásuvka a nakoniec to bude perlit a budeme potrebovať na takúto veľkú krabicu, na tento box budeme potrebovať 12 litrov, čiže toto jedno balenie je 3 litrové, ja mám 4 takéto balíky, čiže perlit si kúpite hoci kde v záhradníctve a podobne. Je to kvôli tomu, že perlit výborne zadržuje vodu a tým pádom nám bude udržiavať vysokú vlhkosť v tom boxe. Čiže perlit nám zabezpečí to, že tam bude vlhkosť a ventilátor zase výmenu vzduchu, čiže nebude tam oxid uhličitý a budeme mať pekné plodnice. Takže ako prvé, ešte posledná vec a to je obyčajná euroobal alebo akákoľvek takáto nejaká tenká fólia. Takže euroobal a myslím, že všetko som spomenul a potom klasické náradie, nejaká fixka, meter, odmerka návodu alebo v podstate akákoľvek nádoba návodu, ktorú tam budeme liať. A myslím, že som povedal všetko. Ešte nejaké skrutky, ktorými prichytíme tento ventilátor, čiže 4 skrutky, rozmer, aby sme tento ventilátor vedeli prišrobovať, skrutkovač a také základné veci. Čiže to by bolo všetko, čo sa týka vybavenia. Ešte som asi nespomenul adaptér, pretože tento ventilátor samozrejme je 12V, čiže budeme potrebovať 12V adaptér. Tento ani neviem z čoho je, pravdu povediac, mal som ho doma. Je 12V, 1 A, čiže to nám bohate stačí. Tento ventilátor má 0,16 A, čiže takýchto ventilátorov tam môžeme kľudne zapojiť aj 5 a tento adaptér nám to utiahne. Čiže adaptér, treba si pozrieť, aký má výkon, ale pravidla tieto ventilátory majú veľmi nízky odber, takže nebojte sa žiadnych účtov za elektrínu, skutočne nízky odber a my to budeme spínať len raz za hodinu z pravidla. Nastavíme to väčšinou tak, každú hodinu 15 minút bude ventilátor zapnutý, vyčistí nám to vzduch, CO2 sa odstráni a huby nám budú pekne rásť. Takže to by bolo všetko. Ideme sa pustiť najprv do vyrezania otvoru na tento ventilátor.
otvor budeme rezať v hornej časti, v podstate niekde tu, niekde do stredu. Môžete to od oka, môžete si to vymerať, ak chcete, aby to bolo v strede. Dajme tomu nejakých 5 cm od vrchu. A druhý otvor potom spravíme na druhej strane, ale ten zase bude v dolnej časti, nejakých 15 cm od spodu. V podstate, aby bol nad úrovňou substrátu. Takže substrát by mal byť zhruba do výšky 10 cm a nad úrovňou substrátu by mala byť diera, v podstate cez ktorú bude unikať CO2. CO2 je ťažšie ako vzduch, čiže klesá dole, preto potrebujeme ten otvor, aby bol nižšie. Pokiaľ by sme ho dali vyššie, tak my síce budeme hnať vzduch zvonka dnu, ale CO2 sa bude držať pri zemi a my ho veľmi neodfiltrujeme. Takže jeden, čo bude vstup, kde bude ventilátor, ten bude hore a potom výstup, to bude v podstate iba diera vyrezaná a tá bude nižšie, tá by mala byť nad úrovňou substrátu, čiže nejakých tých 12 až 15 cm od spodu. Takže ja si to idem vymerať a idem to vyrezať. Ešte jedno upozornenie. Tí, ktorí sledujete VIP kanál, tak o tom viete. Pre všetkých ostatných uvediem, že tento plast, ktorého je ten box, je veľmi krehký a ľahko sa láme. Takže potrebujeme vykružovací vrták a musíme to robiť na čo najvyššej rýchlosti. To znamená fakt najvyššia maximálna možná rýchlosť, ak máte nejaký akumulátorový skrutkovač, akumulátorovú vrtačku. Nie som si istý, či je to úplne ideálne, dá sa to. Ale lepšia je nejaká normálna vrtačka a na maximálnej rýchlosti čo najmenším tlakom. Čiže veľmi, veľmi pomaly tlačíme, nech to pekne samé rozvrtá, ono to rozstaví aj ten plast, keď sa to bude rýchlo točiť. Čiže veľmi pomaličky tlačíme, kým tú dieru vyvrtáme. Pokiaľ ste to zatlačili rýchlo, tak sa vám to rozletí na kusy. Takže ideme si to ukázať, ja si to najprv vymerám a ideme si to vyrezať. Takže ja som si vymeral stredy, kde mám robiť ten otvor. Tento je zhruba 10 cm od vrchu. Ten ventilátor bude asi v takejto pozícii a ten druhý je zhruba myslím, že 20 cm od spodu. Tento je 20 cm od spodu, to je stred. Čiže ventilátor bude asi takto a tu budeme mať priestor nejakých 13 cm, takže to by malo byť tak akurát. Takže ideme vrtať, ideme si robiť tie otvory, ako som povedal, na čo najvyššej rýchlosti a čo najmenší tlak. Jednu dieru máme vyvrtanú, teraz druhú. Tak, obidve diery máme úspešne vyvrtané. Okraj si začistíme buď nožom alebo nejakým orezávačom a ukážeme si, čo ďalej.
Tak, otvory máme vyvrtané a začistené a teraz si musíme vyznačiť, kde budú šrouby na ventilátor. Čiže jeden. Takto ventilátor bude samozrejme zvonku a bude musieť byť otočený takýmto smerom. To znamená, aby hnal vzduch dovnútra. Z týchto ventilátorov spravidla prúdi vzduch tam, kde tá nálepka, tak od nej, smerom od nej. Čiže ak chceme, aby šiel vzduch dovnútra, tak ho musíme otočiť takto. Kebyže ho otočíme naopak, tak ťaháme vzduch vonku, čo nie je dobré, pretože by sme ho ťahali len túto vrchnú vrstvu a CO2 by sa ukladal dole a tam by sa nám až tak dobre nevyčistil ten vzduch. Takže vyvrtáme si diery a pričoubujeme ho a okraje ešte zatavíme tavnou pištoľou. Tým pádom to zatesníme a bude to aj lepšie držať. Takže idem si tam navrtať diery. Takisto opakujem, veľmi pomaly postupujeme na veľkej rýchlosti, ale veľmi pomaly, veľmi miernym tlakom, aby sme ten plast nedolámali. Ventilátor máme prichytený a teraz si z vnútornej strany spravíme spätnú klapku. Ja si toto odmastím alkoholom a zoberieme si štvorec z fólie. Ja som ho vystrihol z obyčajného eurobalu a ten si tam prichytíme taviacou pištoľou, takže zhruba nejak takto. Nemusí to byť úplne ukážkové. Tam je skôr o to, aby to fungovalo. Myslím, že toto môže byť. A ukážeme si, na čo je nám spätná klapka. Spätná klapka v podstate zabezpečí, aby nám vlhkosť neunikala vonku a aby sa nám dostával dnúka čerstvý vzduch, keď zapneme ventilátor. Takže ja vyskúšam zapnúť ventilátor, on to ešte nie je síce suché, ale teda vychladnuté, ale myslím, že bude to fungovať aj tak. Takže takýmto štýlom nám to funguje. Čiže keď fúka ventilátor, tak sa nám to odkryje, vzduch ide dnuka, keď to vypneme, tak sa to zakrie a tesní nám to, to znamená, vlhkosť nám nebude unikať vonku do miestnosti, ale bude sa držať vnútri. A takú istú spätnú klapku potom spravíme aj na tejto druhej strane, čiže aj na túto dieru, takú istú spätnú klapku z vonkajšej strany, to znamená, že keď vzduch pôjde vonku, aby sa odklopila. Keď vzduch prestane fúkať, tak sa zatvorí. Čiže na tejto strane spravíme spätnú klapku, ale táto bude z vonkajšej strany. Takže ja si to zase odmastím alkoholom. Máme tu ďalší kus fólie a opäť távnou pištoľou a máme hotovo. Tak, obidve spätné klapky sú hotové, táto sa bude otvárať dovonku. Neviem, či to dobre vidno na tom
videu, ale táto sa bude otvárať takto, čiže vzduch bude fúkať vonku a na tej druhej strane zase opačne. Tak box máme hotový. Otestujeme si, či nám fungujú naše spätné klapky. Takže ako vidíme, táto vnútorná spätná klapka sa nám pekne otvára, vzduch fúka a na druhej strane to isté. Takže nám to funguje. Keď to vypnem, tak sa nám otvory zatvoria. A v boxi máme vytvorenú tú našu malú mikroklímu, čiže bude nám to držať vlhkosť a ventilátor zabezpečí čerstvý vzduch. Tie spätné klapky teda udržia vlhkosť vnútri. Tak, teraz si tam ideme dať perlit. Takže do takéhoto boxu, ako som povedal, 12 litrov, čiže 4 sáčky. A teraz tam nalejme vodu a necháme ten perlit, aby sa dobre nasiakol. A potom už tam môžeme dať samotné vrece so substrátom a s hubami, ktoré nám tam budú plodiť. Takže ideme tam naliať vodu. Tak, plodiaci box máme pripravený. Dali sme tam 4 litre vody. Zamiešali sme to. Perlit je tým pádom pekne nasiaknutý vodou. Máme tam veľké množstvo vody. Ja tu mám jedno vrece s hlivou ústricovou, ktorá už je pripravená na plodenie. Sáčok dáme dnu, ja ho otvorím. Odrežeme vrch. Ako vidíte, táto hliva sa nám už aj pýta von. Už nám tam rastú pekné primordia. Takže táto hliva už je pripravená. Tu po celom vode vidím, že už vyrastajú maličké primordia. Tu už máme nejaké trošku väčšie plodnice. Samozrejme, vnútri sáčku nám nevyrastú, ale teraz sa nám to pekne rozbehne. Zatvoríme si tento box. Ja som ešte zabudol jednu vec. A to vystriekať a vydezinfikovať si náš tento plodiaci box, čiže ja to ešte znútra takto vystriekam izopropyl alkoholom. Aby sa nám tam nemnožili, aby sa nám tam nelepili na tieto steny plesne. Izopropyl alkohol je prchavý, takže on nám to pekne vydezinfikuje a vyprchá. Dobre, myslím, že môže byť. Čiže box máme čistý, pripravený. A môžeme tam dať naše huby. Tak. Teraz to zatvoríme. Nastavíme si časovaciu zásuvku a máme hotovo. Tak, priatelia, box máme hotový, pripravený. Teraz ostáva jedine zapnúť ventilátor a adaptér dáme na časovaciu zásuvku. Časovaciu zásuvku si nastavím, aby sa spínala na 15 minút každú 1 hodinu. Čiže každú hodinu bude 15 minút ventilátor bežať, vyčistí nám vzduch od CO2 a huby nám pekne porastú. Takže ja to odložím, zapojím a po nejakých 5 dňoch by sme už mali mať krásne plodnice, takže ja sa vám potom ozvem a ukážem, ako nám to pekne rastie. Tak, priatelia, ubehlo niekoľko dní.
Hliva nám pekne vyrástla, ale ako vidíte, je tam iné vrece s hlivou, ako som tam dával. A je to z jednoduchého dôvodu. Spravil som jednu banálnu chybu a chcem vás na to aj upozorniť. Zásuvku, ktorú používam, v podstate všetky časovacie zásuvky majú na boku prepínač. Tento prepínač prepína v podstate to, či je zásuvka stále zapnutá, alebo či funguje časovanie. Ja som mal tento prepínač v polohe, že zásuvka je stále zapnutá a ventilátor mi išiel non-stop a všimol som si to asi po 12 hodinách. Za 12 hodín fúkania suchého vzduchu na tie primordia došlo k tomu, že kompletne to vyschlo, všetky primordia odumreli a bohužiaľ sáčok som musel vymeniť. Ten starý sáčok primordia som odstránil a sáčok som odnesol do plodiacej miestnosti, kde je vysoká vlhkosť a dúfam, že sa preberie. Ale bohužiaľ, takáto banálna chyba ma stála to, že v podstate som prišiel o tú úrodu, ale je možné, že ten sáčok už je zase vo vysokej vlhkosti. Takže dal som tam hlivu žotu, hlivu citrónovú žotu, ktorú som už mal tiež pripravenú. A ako vidíte, pekne nám tam vyrástla, takže nie je to problém. A funguje to, plodiaci box, normálne nám to pekne funguje. Asi po 3 dňoch som nalial do tohto perlitu ešte liter vody. Čiže v podstate tá voda sa nám stále odparuje, tento ventilátor vyháňa vonku vlhký vzduch a hlavne suchý, čiže tá voda sa nám v podstate míňa. Takže zhruba po tých 2-3 dňoch som tam dodal asi liter vody. To je celé, čo som spravil. Takže plodiaci box funguje. Treba sa pohrať s týmto časovačom. A ešte vás chcem upozorniť na jednu vec. Pokiaľ máte časovač Wi-Fi, je to takýto časovač, takáto zásuvka časovacia. Toto je Wi-Fi zásuvka. Čiže túto zásuvku ja viem ovládať cez smartfón. A vo smartfóne cez aplikáciu si viem nastaviť časovanie tejto zásuvky presne na sekundy. To znamená, že môžem si dať napríklad každých 10 minút, aby sa zapla na 30 sekúnd. Je to lepšie kvôli tomu, že v podstate takýto malý objem vzduchu my vyvetráme behom 30 sekúnd, dajme tomu, alebo 1 minúty maximálne. Takže je zbytočné, aby to bežalo 15 minút. Čiže takáto zásuvka dá sa použiť, ale lepšia je potom takáto Wi-Fi zásuvka, ktorá sa dá načasovať presne na sekundy. Táto zásuvka sa dá načasovať len s presnosťou 15 minút. To znamená 15 minút zapnuté, 45 minút vypnuté. Čiže podľa mňa je lepšia takáto zásuvka, že načasujem si to, aby to bežalo len, dajme tomu pol minúty alebo minútu ten ventilátor. A odporúčam čo najmenší ventilátor. Tento je zbytočne veľký, som zistil. Takže čo najmenší ventilátor. Takže mám, tento je, myslím, že 9,5 mm x 9,5 cm x 9,5 cm. Ale stačil by menší, lebo tento vzduch skutočne sa vymení behom niekoľkých sekúnd, keď to zapnem. Takže pokiaľ tam fúka suchý vzduch 15 minút, je to možno zbytočné, takže bude lepšie potom Wi-Fi zásuvka a v aplikácii na telefóne si môžete naprogramovať presne na sekundy, koľko sa má, ako často sa má spínať a ako dlho má bežať. Ale dá sa použiť aj takáto, ako vidíte, hliva žota nám tam pekne vyrástla a bez problémov si myslím, že hliva ústricová, hliva kotúčová a podobne sa dajú pestovať v takomto plodiacom boxe. Takže malé, lokálne, mikroklimatické prostredie, teplota, v podstate teplota nášho prostredia, takže v lete úplne ideálne na pestovanie teplomilných druhov a zase v zime, v chladnejším období pestovanie tých ostatných, čiže klasickej hlivy ústricovej, ale určite by nám tu vyrastla teraz aj hliva ústricová a myslím si, že aj hliva kotúčová, som o tom presvedčený, takže tie si myslím, že sa dajú celý rok, tie sú veľmi nenáročné, ale v lete určite vypestujete aj, ako vidíte, hlivu žltú, hlivu ružovú. Myslím, že to by bolo všetko k tomuto boxu. Pokiaľ teda máte takéto, že nemáte veľmi priestor na miestnosť, na
pestovateľskú miestnosť, tak toto je úplne ideálny spôsob, veľmi malé, relatívne lacné, ľahké na výrobu a ako vidíte, pekne na to funguje. Takže to by bolo asi všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť, dúfam, že sa vám video páčilo. Pokiaľ áno, dajte nám like, prihláste sa na odber, kliknite si na ten malý zvonček, aby ste vždy dostali upozornenie, keď príde nové video na náš kanál a ja sa na vás teším v ďalších videách a zatiaľ dovidenia.